není taká zima ako minule. No, není. Však čo? Ale zasa to ide nejako stredivo. Predtým to už vystávalo, zasa to No, ide. to on mení, také cyklusy mení, vieš? Podľa mňa to už je koniec, to už je posledok. Áno, podľa mňa tiež. Už som sa zľakol, že to prvý raz skončilo, lebo to bolo krátke napädečie. No. No, pozeraj. Hej. To už je jasné, že končíme. Ešte jedno koliečko správne. Hej, kam nás to berie? Sa vráti, vieš?